Odložím to. Skočím dole. No, ideš? Keď si orangutánko. Chytím ťa, poď. Čvarga, poď. Ja som počala lastovičku. Ideš? Nebudlem raz. Pridaj! Spadneš. Nevadí. Skáč. Ja sa ho bojím. Poďte hore, či opačne. Týna, Mám o teba obavy. nechcem ísť na pototovosť. Lebo je komplikácia. Toto bude kombinácia, nechaj tak. Skočíš, ty vieš, ty na hlavu. Chceme, hej, no skoč! Ak Vyznať- chceš, tak skoč sem. Ale nie. Máme volá 112, alebo pôjdeš domov. Je ti mama, čo? Volajte dopredu 112. Bola tá Škodovka biela vaša. Škodovka ani nesla, ty lama. Toto bola posledná fotka. Vočáne. Skáč už. Hej, ty si tá približová. Ja mám přes oné, čo to je? Idem vám tancovať, dobre? To bola ani dva oné. Vampír. Keď sa zjebem do Jarku, čo? Tak budeš tam. Jarok tam ani není. Nie, tak sa poď pozrieť. Ďaleko si. Zlom, to už bude ďalšie drevo. Urob zakývanie. Urob zjebnutie. Keď na teba, tak si... Tak si čo? Tak si bambus. Nevráť to, čo neskôr oľutuješ. On určite. Ježiš, čau. Tu taká sme zivia. Kde si? A ja to hľadám. Ešte si daj tú červenú onu na hlavu a budeš kornovať. Vidno len hlavu. Ja nič, kúkaj, len stromy vidím. Ty to má najlepší pohľad, tak si Ukáž sa myslím. už. Čo mám lepšie? Najlepší pohľad na ňo. Nie, podľa mňa. Ja vám tu rusku. Ale už mi srať treba. Ľudne. Tam je Jarok. Nechcel si skočiť. Kde bol tak dlho? Kde to? Urob zakývanie. Čo si? Čo si robil Michal? Grcal. Grcal? Nepil si. Nepil som. Mužka do nosa išla. O čo si grcal? Odner.